Počet potvrdených prípadov koronavírusu na Slovensku je v čase prípravy reportáže 204. Stále platí uzavretie všetkých maloobchodných prevádzok, okrem predajní potravín, mäsa, chleba a pečiva, ovocia a zeleniny, predajní potravín na osobitné výživové účely pre dojčatá a malé deti a predajní potravín na osobitné lekárske účely, lekárni, predajní a výdajní zdravotníckych pomôcok a predajní drogérie. Z ďalších sú to čerpacie stanice pohonných hmôt, predajne novín a tlačovín, predajne s krmivom pre zvieratá a veterinárnych ambulancií, prevádzky telekomunikačných operátorov, prevádzky poštových, bankových a poisťovacích služieb, prevádzky internetových obchodov a donáškových služieb. Čo sa týka prevádzok stravovacích zariadení, Úrad verejného zdravotníctva rozhodol o zákaze prítomnosti verejnosti v stravovacích zariadeniach. V praxi to znamená, že v reštauráciách je povolené jedlo vydávať len formou rozvozu, prípadne osobným odberom s výdajom. Výnimku majú aj prevádzky rýchleho občerstvenia s predajom cez okienko. Po rokovaní vlády a ústredného krízového štábu bola predstavená ďalšia séria opatrení na boj s koronavírusom. Obchodné prevádzky budú v nedeľu zatvorené, nosenie rúška je povinné pre všetkých, ktorí výjdu z domu. Pred vstupom do nemocníc alebo obchodov sa obyvateľom bude merať teplota. Opatrenia sa dotkli aj dopravy. Na základe rozhodnutia Úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja bude prímestská autobusová doprava premávať od stredy 25. marca až do odvolania podľa letného prázdninového režimu. Najohrozenejšou skupinou obyvateľstva sú seniori, ktorým sa odporúča nevychádzať z domu a ani cestovať. Ľudia v dôchodkovom veku by mali nakupovať len v čase od 9. do 12. hodiny. Stále platí zákaz návštev domovov dôchodcov a zatvárajú sa aj denné stacionáre. Všetky osoby skupinovo sa vracajúce zo zahraničia musia byť izolované na 14 dní v zariadeniach ministerstva vnútra. Jednotlivci, ktorí sa vrátia na Slovensko individuálne, musia ostať v domácej 14-dňovej karanténe. Opatrenia na ochranu občanov pred koronavírusom zaviedla aj obec. Dostali sme sa do druhého týždňa opatrení, ktoré prijala vláda Slovenskej republiky a ústredný krízový štáb v súvislosti so šírením koronavírusu a ochorenia COVID-19. Na základe týchto usmerení obec Močenok urobila už v minulom týždni opatrenia, ktoré pouzatvárali všetky verejne dostupné priestory. A samozrejme, zrušili sme fungovanie zberných dvorov a hľadali sme v tom čase minulého týždňa nejaké ochranné prostriedky, ktoré používajú zamestnanci obce, ktoré používajú zamestnanci v domove dôchodcov a ponúkame ich aj pre našich občanov, prioritne v prvom rade pre starších ľudí, seniorov, ktorým môžeme tieto rúška prostredníctvom našich zamestnancov dopraviť do domácnosti. Nezrušili sme fungovanie obecného úradu. Chcem povedať, že v obmedzenom režime si zamestnanci obce plnia svoje povinnosti a úlohy. Vnímame to tak, že v týchto zložitých chvíľach je potrebné, aby sme boli k dispozícii a aby sme občanom posúvali informácie, ktoré my ako samospráva dostávame, aby sme ich dokázali usmerniť a aby sme im dokázali aj pomôcť a poradiť. Zamestnanci obce, pracovníčka sociálneho oddelenia a obecnej polície v minulom týždni kontaktovala všetkých samožijúcich seniorov nad 70 rokov. Ponúkli sme im pomoc pri nákupe potravín a pri zabezpečovaní ďalších životných potrieb, ktoré sú pre nich dôležité. Tento oznam stále môže každý občan nájsť na stránkach káblovej televízie, ako aj na internetovej stránke. Naďalej platí, že obec Močenok ponúka občanom, ktorí dovršili 65 rokov a žijú sami v domácnosti, že im poskytne pomoc pri nákupoch základných potravín alebo výbere liekov z lekárne. Spomínaní občania sa môžu so svojimi požiadavkami obrátiť na sociálne oddelenie obecného úradu na telefónne číslo 037 655 6973. V súčasnosti máme my v rámci našich zásob okolo 400 opakovateľne použiteľných rušok, ktoré môžu občania, ktorí potrebujú a nedokážu si ich zabezpečiť, vyzdvihnúť si buď v klientskom centre, alebo telefonicky požiadať o doručenie týchto rúšok. Rúška, ktoré má obec k dispozícii, sú určené v prvom rade pre seniorov.
Záujemcovia sa musia nahlásiť na telefónnych číslach obecného úradu, a to 037 655 6975 alebo 037 655 2370, kde im poskytnú ďalšie informácie. Žiadame občanov, aby použité jednorazové rúška či respirátory dali do plastovej tašky alebo vreca a pevne ich uzavreli. Vrece či tašku treba vyhodiť do nevytriedeného komunálneho odpadu, to znamená do čierneho kontajnera, a následne si poriadne umýli ruky. Použité rúška či respirátory v žiadnom prípade nepatria do triedeného odpadu. Obecný úrad zmenil otváracie hodiny a žiada občanov, aby viac využívali telefonickú alebo mailovú komunikáciu. Oznamujeme občanom, že až do odvolania bude klientské centrum obecného úradu v Močenku otvorené denne od 8. do 11. hodiny. Stránkové dni na obecnom úrade v Močenku budú prebiehať v obmedzenom režime. Žiadame občanov, aby v čo najvyššej miere využívali telefonickú a elektronickú komunikáciu a dôkladne zvážili osobnú návštevu obecného úradu. Občania môžu svoje tlačiva odovzdať do špeciálne zriadenej schránky, ktorá je umiestnená v budove kláštora na prízemí. Školské zariadenia ostávajú zatvorené až do odvolania. Rozhodol o tom Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, ktorý tak reagoval na opatrenia týkajúce sa zabráneniu šírenia koronavírusu. Aj naďalej platí zásada čo najmenej navštevovať ambulancie lekárov. Chceme čo najviac chrániť našich pacientov, preto zavádzame nové pravidlá a prosíme našich pacientov a všetkých občanov, aby nechodili do čakárne osobne, aby nás kontaktovali telefonicky. Všetko si vieme dohodnúť telefónom, predpis liekov, kontroly, vyšetrenia, návštevy u nás na ambulancii. Len vás poprosím, volajte. Od pondelka budeme mať prístupné ešte jedno telefónne číslo, aby sme stíhali telefóny dvíhať, a medzi tým, ak aj nedvíhame, majte trpezlivosť, pretože musíme samozrejme aj tú dokumentáciu a všetko nachystať a spracovať. Robíme to hlavne preto, aby sme ochránili našich obyvateľov, pretože stojíme pred epidémiou. Koronavírus je tu, šíri sa a je len otázkou pár dní, kedy to bude mať niekto z nášho blízkeho okolia. Samozrejme to robíme aj z toho dôvodu, aby sme chránili aj nás, a keďže situácia je hrozná, nemáme základné ochranné pomôcky. Ja som vyvinula najväčšie úsilie, aby sme ochranné pomôcky získali. Kontaktovala som Slovenskú lekársku komoru, oddelenie štátnych hmotných rezerv, ministerstvo zdravotníctva, kde som nakoniec dostala odpoveď, že bohužiaľ masky a respirátory nie sú. Snažia sa zabezpečiť hlavne nemocnice. Takže vás prosím, nechoďte do ambulancií osobne. Ešte som chcela povedať, že pre recepty, ktoré musíme bohužiaľ vytláčať, máme okienko z boku zo strediska, ako sú garáže. Máme označené okienko, kde si pacienti môžu zaklopať a vyzdvihnúť akékoľvek potvrdenie, akýkoľvek recept. Ešte chcem pripomenúť, že nevykonávame preventívne prehliadky, riešenie alebo diagnostiku chronických vecí. Ľudia, ktorí majú chronické ochorenie, sú dispenzarizovaní. Ak nemajú nejaký problém, nie je to nutné, aby navštívili špecialistu, prosím, nenaštevujte. Všetko momentálne, bohužiaľ, musíme riešiť takto, ako to je, pretože situácia je viac ako vážna. Poprosím vás, aby ste boli ľudskí, aby ste boli empatickí, aby ste brali ohľad na seba, takisto na svojich rodinných príslušníkov, na našich seniorov, na oslabených onkologických ľudí. Na to by som vlastne aj chcela apelovať, že sme to spravili aj hlavne kvôli tomu, aby sa nám nestala situácia ako napríklad včera, že sa nám v čakárni stretne senior onkologický pacient a chorý pacient, ktorý bohužiaľ už dnes nevie, s kým mal kontakt, nemal kontakt. Nie u každého sa koronavírus prejavuje horúčkou, bolesťou svalov a kašlom. Samozrejme sú to najtypickejšie príznaky, ale opatrnosti nie je nikdy dosť. Doktorka Okenková tiež upozorňuje na bezpríznakový priebeh ochorenia u niektorých ľudí. Znamená to, že nemusia vykazovať všetky popísané symptómy ochorenia a napriek tomu môžu byť prenášačmi ochorenia. Vyzýva preto všetkých, aby sa, pokiaľ je to možné, zdržiavali doma. Lekárom zo zdravotného strediska v našej obci sa môžete dovolať na aktuálne telefónne čísla. Praktickí lekári dr. Karl Lubík 037 77 813 23, doktorka Okenková 0907 805 667 a 0910 387 252, prípadne mail okenkovaveronika@gmail.com. Detské lekárky doktorka Páleníková 0915 761 590
a doktorka Prablesková 037 77 813 43. Opatrenia na zabranenie šírenia koronavírusu prijala aj Slovenská pošta. Žiada občanov, ktorí sú v karanténe, aby na svojej schránke, bránke alebo na zvončeku čitateľne túto skutočnosť uviedli a upozornili na to doručovateľa. Ďalej oznamuje občanom, že od 23. marca až do odvolania bude pobočka v Hornej Kráľovej otvorená od 7.30 do 10.30. Sociálne dávky bude pošta vyplácať obyvateľom do vlastných rúk, na pobočkách alebo priamo na adresu.